Technika spočíva v zverejnení len tých faktov, ktoré korešpondujú s cieľom daného média. Naopak, informácie, ktoré odporujú záujmom komunikátora, sa pri danom obsahu nedokomunikujú. Nedávne potopy, ktoré zasiahli Slovensko, priniesli taký zaujímavý príklad zamlčiavania nepohodlných informácií. Mohli sme to vidieť v spravodajstve televízie Markíza, keď redaktor chcel ilustrovať, ako rýchlo stúpa voda Dunaja. Ja zoberiem tento kameň, ktorý tu mám v ruke a položím ho presne na miesto, kde momentálne rieka je. No a o pol hodinu budeme môcť vidieť, či bude zaplavený alebo nie. Zatiaľ voda naozaj stúpa. Michal, tak ako môžeme povedať, že rieka stúpa priamo pred očami? Ako dopadol tvoj pokus s kameňom? Dobrý večer opäť z nábrežia Dunaja. No, my keď sme kladli tento kameň asi pred pol hodinkou sem, tak bol ešte na suchu, ale teraz, ako môžete, a dúfam, že aj sami vidíte, je už takmer polovica z neho pod vodou. Naozaj kameň bol zaliatý, neinformoval však pritom o jednej závažnej skutočnosti, a tu je to zamlčanie nepohodlnej informácie, že on kameň premiestnil medzi tým na iné miesto. Média, najčastejšie bulvárne, si v honbe za senzáciou neoverujú informácie, ktoré zverejnia. Dané médium tým získa konkurenčnú výhodu, že senzačnú správu prinieslo ako prvé. Avšak za cenu toho, že zverejnená správa sa nezakladá na pravde a prijímateľ obsahu je tak uvedený do omylu. Veľmi dobrý príklad na manipuláciu formou neoverených informácií nám dali nedávne útoky, teroristické útoky v Bostone počas bostonského maratónu. A následne, ako vyšlo najavo, že títo útočníci boli z Čečenska, tak jeden americký web si urobil srandu s tým, že bývalá americká guvernérka a kandidátka na viceprezidentku, z ktorej si aj vtedy v tom čase robili veľmi radi srandu, tak povedala, že poďme vtrhnime do Čiech, teda Čečensko a Čechy, že urobili si tam z toho takú ľahkú prešmičku. Vtrhnime do Čiech a zbombardujme ich a vtrhnime aj do ďalších arabských krajín a tak ďalej. Paradox bol teda ten, a tie neoverené informácie vznikli z toho, že slovenský portál Topky.sk, takisto Slovenský rozhlas, ale aj ďalšie slovinské noviny, poľský spravodajský web a ďalšie médiá prevzali túto informáciu ako normálnu, že Sarah Palinová sa teda takto naozaj vyjadrila, a pričom to tak nebolo, no a následne museli teda zverejňovať ospravedlnenia aj na Facebooku, aj vlastne vo svojom vysielaní a na svojom webe. Takže toto bol taký pekný a čerstvý príklad toho, ako sa informácie neoverujú a len sa preberajú z iných médií. Média môžu zverejniť o ideových nepriateľoch svojho majiteľa alebo vedenia obvinenia, ktoré sa nemusia zakladať na pravde. Podobne ako v predošlých prípadoch sa aj v prípade vyvrátenia takýchto obvinení môže stať, že prijímateľ si o obvinenom vytvorí negatívnu mienku a v nej zotrvá. Slovenskej televízii doručili dôverný dokument od ľudí blízkych KDH, v ktorom sú uvedené vnútorné pokyny pre krajské a okresné centrá KDH. Vzniknutú situáciu okolo Markízy využiť k zabezpečeniu každodennej účasti ľudí na mítingoch a zhromaždeniach, ktoré musia byť denne organizované v krajských a okresných mestách. Položte dôraz na to, aby sa na zhromaždení zúčastňovali študenti zo stredných škôl a učilišť v krajských mestách i študenti vysokých škôl. Za účasť im vyplatte po 100 slovenských korún za deň. Rovnako nepravdivý od začiatku do konca je včerajší dokument, ktorý vysielala Slovenská televízia v novinách Slovenskej televízie. KDH ani ja osobne nikdy sme nedávali pokyny na organizovanie demonstrácií, na vyplácanie študentov po 100 korún a podobne. Tento typ manipulácie, to je naozaj manipulácia hrubého zrna, ktorá sa praktizuje v režimoch, ako boli temné časy mečiarizmu. Takže nie je náhoda, že je to práve z tohto obdobia. Je to už, skôr by som povedala, propaganda. A sa môže vyskytnúť v propagandistických médiách, ako v tom čase na nešťastie naozaj bola verejnoprávna televízia. Snaha prideliť ku konkrétnej osobe negatívny prívlastok alebo konotáciu. Osoba, ktorej povesť chce dané médium z nejakého dôvodu poškodiť, bude v komunikovaných obsahoch spájana s negatívnymi prívlastkami, ako napríklad fundamentalista, rasista alebo extrémista. V nejakej situácii potreba, aby niekoho ukázať ako nacionalistu. On nie je žiaden nacionalista, on sa snaží o svoj národ, o kultúru toho národa. Keď by išlo o Slovensko, to bude to taký človek, ktorý snaží sa celú tú históriu Slovenska ukázať tak, ako ona bola. Snaží sa ukázať krásu tej vlasti. No ale tí, ktorí chcú zmanipulovať taký nevhodný postoj, povedia nacionalista. No i koniec. To už je taká nalepka, ktorá sedí.
Perex, čiže prvý odstavec článku, býva väčšinou typograficky zvýraznený a obsahuje spolu s titulkom informačné ťažisko príspevku. Čitateľ si najľahšie zapamätá práve túto časť a preto vznikajú tendencie do nich obsiahnuť čo možno najsenzačnejšie a najatraktívnejšie informácie bez ohľadu na ich pravdivosť alebo reálny súvis s obsahom článku. Toto je podľa mňa taký pekný príklad na dvojzmyselný titulok, keď titulok púta svojou šikovnosťou a nápadom. A keby jeden z tých dvoch zmyslov v tomto prípade nebol vulgárny, tak by to bolo naozaj vtipné a pekné. Myslím si, že byť dvojzmyselný nemusí byť hneď neetické a manipulatívne. Niekedy to môže byť šikovné a vtipné. Ale ak práve ten druhý, ten taký nepravdivý význam púta pozornosť a potom sklame čitateľa, tak je to zavádzanie. V tom prípade je to manipulácia a to je do istej miery aj tento prípad. Nazýva sa aj červeným sledom, spočíva zverejnení senzačnej informácie, ktorá má odviesť pozornosť verejnosti od problému, ktorý je v danej chvíli akútny. Môže tak umlčať verejnú diskusiu v danej téme nastolením inej banálnej tematiky. Mediálne zaujímavá, ale nepodstatná informácia prekrie to, čo je v danej dobe veľmi podstatné a o čom by sa naozaj malo rozprávať. Robert Fico si dnes porovnával svaly s vojakmi. So Žilinským 5. plukom robil kliky. Kropokoj bez kliko za pol hodinu a môj tréning sa mi oplatil. To znamená konkrétny výsledok? Nebudete tomu veriť, ale 1000 klikov za pol hodinu. 1001. Média samozrejme riešili to, aký je premiér zdatný muž, koľko klikov dokáže za minútu odcvičiť. A takto bola odvádzaná pozornosť od iných závažných skutočností, o ktorých sa malo určite viac rozprávať, ako bola napríklad vysoká nezamestnanosť alebo stúpajúca nezamestnanosť v tom čase. Média použijú na prezentovanie určitého postoja osobu, ktorá ho odkomunikuje a vytvoria o tejto osobe zdanie, že sa v danej problematike výborne orientuje a že je na ňu odborníkom. Ak komunikátor potrebuje vyjadriť určitý postoj k danej problematike, robí to prostredníctvom danej autority, ktorú sám svojim pôsobením vytvoril. Príklad, povedzme dnes veľmi často používané celebrity v rôznych kulinárskych reláciách a podobne. Človek pokiaľ nemusí, nech nepije. Vychutnajte si kuchársky týždeň s Braňom Mojsejom. Som lososolog. Človek príde, povedzme herec, ktorý s varením nemusí mať absolútne nič spoločné, ale príde, navarí tam niečo, lebo sa to naučil, odkúkal v nejakom recepte. Je tu ale šanca, ako sa rehabilitovať v očiach širokej diváckej obce. Prosto bez servítky. Navarí to a ten človek, ktorý to sleduje, pozerá, tak si povie, že však keď to tento človek je, tak to skúsim aj ja, môžem to aj ja urobiť. Ale v skutočnosti to vôbec nemusel variť on a on vôbec to nemusí byť ani povedzme, že chutné, ale jednoducho varila to osobnosť nejaká, tak je to fajn. Táto technika manipulácie popiera alebo falšuje historické udalosti. Robí to takým spôsobom, aby sa v médiách objavili len tie fakty, ktoré sú prospešné pre manipulátora a tie nepohodlné sú zamlčané alebo úplne prekrútené. Ten druh manipulácie môže byť v masových médiách, v divadle, v tlači, v chudbie, to každodenné. S tým, že ľudia si neuvedomujú toto, myslia, že tak musí byť a že to je moderné a tamto nie je moderné, to naše to nie je moderné. Strata pamäti to je veľmi hrozný spôsob ničenia národov. Keď národ nepamätá na svoju históriu, na fakty, na hrdinov svojho národu, no to ten národ bude sa cítiť taký ponižený, s komplexami. Nemôže nám byť jedno, či budeme vychovávať deti i mládež v duchu našich tradícií, či v duchu celkom cudzích tradícií. Média ponúkajú kontroverzný obsah, násilie alebo sex, pričom sa obhajujú tým, že ponúkajú iba to, čo si vyžaduje publikum. Často ide o eticky neprípustný obsah. Či agresivita, či sexualita sa používa na to, aby tak jednostranne prilákali pozornosť ľudí. A je to taká dvojsečná zbraň, pretože keby to ľudia nechceli vidieť, tak to aj nepozerajú. Na druhej strane to, čo tie médiá ponúknú, tak
to ľudia tiež pozerajú. On ďal srandu, nech to. Problematické na agresivite je predovšetkým to, či môže spôsobiť agresivitu u iných ľudí, zvlášť u detí. Nie sú na to nejaké potvrdené štúdie a tieto účinky nie je možné jednoznačne potvrdiť. What the world needs now is love, sweet love. Čo sa týka sexuality, problém tam vidím predovšetkým v tom, že tiež je to niekedy samoučelne používané. Že nemá to zobraziť lásku medzi tými dvoma ľuďmi, ale väčšinou je to opäť len na upútanie pozornosti. Reality show, ktoré bežali aj na Slovensku, ako aj Farmár, ako Big Brother, Vyvolený, alebo Hotel Paradise, alebo najnovšie Deň a noc, to sú všetko programy, ktoré vlastne nemajú nejakým spôsobom formovať diváka alebo ponúknuť mu tú realitu, ale len nejaké zdanie, nejaké podľa vopred napísaného scenára vytvorené situácie, ktorých tí herci alebo nejakí ľudia z reálneho prostredia zareagujú. Média u svojho publika účelovo vyvolávajú pocit strachu. Vďaka tomu je recipient ochotný súhlasiť aj s tým, čím by za normálnych okolností nesúhlasil. Pre príklad narábania so strachom sa môžeme vrátiť trochu do minulosti, keď v istom období kulminovala choroba šialených kráv, o ktorej sa všade veľa rozprávalo, samozrejme aj vo Veľkej Británii, a britské médiá neustále opakovali túto tému. Pritom je zaujímavé to, že na chorobu šialených kráv vo Veľkej Británii zomrelo v tom čase 20 ľudí, pritom vo Veľkej Británii ročne až 70 000 ľudí zomrie na choroby súvisiace s fajčením, 90 000 ľudí v dôsledku požívania alkoholu, teda sú to násobne väčšie čísla, lenže vypichovaná bola práve tá skutočnosť choroby šialených kráv, ktorá bola mediálne určite zaujímavejšia. Emócie sa v ľudskej pamäti uchovávajú dlhšie ako klasické zmyslové vnemy. Publikum je takisto ľahšie ovplyvniteľné emotívnym obsahom ako racionálnou argumentáciou. Manipulátor preto spája určitý obsah s emóciami, aby dosiahol požadovaný efekt. V televízii máme veľmi veľa teraz tých reality show. Tam to je len emócie. I ľudia si myslia, že oni žijú tými emóciami, žijú životom tých ľudí, ktorí sú fikciou. Tí hrdinovia sú fikciou. To len na tej páske je taká nejaká pravda, ale to nie je pravda objektívna. Emócie tam, kde sú potrebné. Jasné. V rodine, vo vzťahoch. Plač s plačúcimi. Raduj sa s radujúcimi sa. To je pravdivá emócia. A taká povzbudzovaná, taká umelá emócia nič nedáva pre život ani pre konkrétneho človeka. A jednostranne podaná informácia môže pôsobiť objektívnym dojmom. Stačí, ak sa k určitej téme vyjadrí viac ľudí s rovnakým názorom. Preto aj v kontroverzných otázkach nadobudne recipient dojem, že správa je objektívna. Pritom môže ísť o skupinu ľudí s rovnakým ideologickým pozadím. Svojho času televízia Teatri odvysielala správu o nemocnici, ktorá vzniká v Bratislave, ktorá teda založili ju, postavili. A konkrétne tá nemocnica bola špecializovaná na pôrodníctvo. Vychválili nemocnicu, také a také vybavenie má, to všetko tam mamičky nájdu a tak ďalej. Zabudli však povedať jednu veľmi dôležitú vec. Samo o sebe už, keď aj tá správa bola veľmi pozitívna a možno, že zaváňala niečím, keďže sa chválila súkromná nemocnica, ale zabudli povedať pre objektivitu celej tej správy, že vlastne majiteľ celej tejto súkromnej kliniky je ten istý, ako je aj majiteľ televízie. To znamená, že absolútne porušili ten princíp nejakej objektivity a neutrality, ale urobili reklamu de facto aj sami sebe. Politici majú svoje sľuby. Vy máte svoju Teatri. V tomto prípade nie sú spravodajské informácie oddelené od názorov autora. Sú predstavované ako niečo skutočné, tým pádom aj objektívne. Vychádzajú z reálnych základov a preto nie je dôvod ich spochybňovať. Prepis správy z televízie JOJ odhaľuje miešanie spravodajských informácií s názormi redaktora, ktoré nie sú potvrdené žiadnym iným kompetentným zdrojom. To je taký typický bulvárny príklad, aj keď je to teda prepis v TKKBS, ale je to z JOJky.
keď novinár svoju veľmi subjektívnu osobnú skúsenosť, nejaký zážitok zo všeobecní a predkladá ako danú pravdu. A je to taký nástroj bulváru. Hlavne je to manipulatívne a neetické, ak je ten osobný zážitok ešte posunutý, nejako pokrivený neznalosťou toho novinára alebo jeho neschopnosťou. A to bol aj tento prípad. Snaha získať recipienta vyzdvihovaním jeho domnelých kvalít, predovšetkým intelektuálnych, často sa používajú formulácie ako každý rozumný človek musí uznať, že inteligentným ľuďom netreba vysvetľovať a podobne. Pochlebovanie, tam cíti to slovíčko chlieb. Znamená, že niekomu chcem uľahodiť, aby som za to niečo dostal, ten nejaký chlebík, nejakú tú spätnú hodnotu naspäť. A teda zvlášť, či politici, či novinári to vyžívajú práve preto, aby si toho voliča alebo človeka, ktorý sleduje médiá, získali na tú svoju stranu. Ďakujem vám z celého srdca za to, že ste prišli na toto zhromaždenie. Ja viem, prečo ste prišli. Prišli ste preto, lebo chcete brániť základné ľudské práva. Napadajú mi dve otázky, že či naozaj tí ľudia, ktorí sa zišli preto, aby tam hájili práva. O tom silne pochybujem, mohli sa tam zísť z najrozličnejších dôvodov. A práve to pochlebovanie v tom, že dáva tým ľuďom nejaký vyšší zmysel ich existencie práve pred Markízou v danom roku. Chcete brániť základné ľudské právo. Právo na slobodné, neskreslené, necenzurované šírenie informácií. Z istého pohľadu veľby televíziu Markíza ako nejaký etalón objektívneho spravodajstva. Čím vlastne pochlebuje tejto televízii práve v tom, že ona je tá objektívna, súčasne pochlebuje tak trošku sám sebe, ako keby on bol ten obhajca objektivity a nezávislosti médií. No neviem, ale naozaj to vyzeralo dobre a musíme uznať, že je borec.